Ja nie znam jak vy, ja som hladný, ale ja tu môžem zamítať aj do večera, keď nie som hladný. Toto už Ešte? beriem. No tak najprv sa musíme nejak dohodnúť. Nezaplatil som. A koľko by ste chceli? No veľa. Začneme tak letmo, nie? Tá stovku? Jakú stovku? Stovka. No, Pridať. 200. pridaj. 300. Tá len toľko si ju vážiš? Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Ja, Zuzana, beriem si teba, Martin, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dny svojho života.